Takže zdravím všetkých majiteľov vozidiel v Poprade a okolí. Chcel by som vám ukázať, čo sa stane s vašim autom v niektorom z popradských autoservisov. Prečo toto video vlastne vzniklo? Vzniklo kvôli tomu, že mi tiekla chladiaca kvapalina a olej z auta a vyhadzovalo mi kontrolku EPC a snímač uhla riadenia. V živote som takéto video nerobil, ale muselo k tomu prísť. Auto som dal do servisu približne vyše 3 mesiace dozadu. A teraz vám ukážem, ako sa vám takéto auto, alebo v akom stave sa vám vráti. Takže len tak v skrátke. Skúsime to naštartovať. Neviem, či to bude dobre vidno. Takže na aute svieti skoro všetko. To je len tak pre zaujímavosť. A teraz ideme k tým ďalším veciam. Keď vám mechanik hľadá doklady v aute s čiernymi olejovými rukami, nech sa páči, tu je clona, ktorá je celá zajebaná, je čierna, takisto aj vodičová. Toto možno není moc dobre vidno. Ako by som pokračoval ďalej, tak ukážeme si niečo z kufra. Škrabance na lište. Nech sa páči jeden. Dosť sa to odráža, neviem, či to je vidno. Tu je taký celý. Otvoríme si kufor. Plasty. Robota taká, že doskladaj si doma sám. Áno, plast z motora. Plast alebo kryt baterky. V takomto stave sa odovzdáva auto po servise. Dve vzpery kufra boli nefunkčné. Tak som priniesol dve nové. Jedna je tu naspäť v kufri, nová, lebo však jedna je ešte dobrá. Takže stačí vymeniť jednu. Takže toto je ďalší spôsob roboty. Potom veci, ktoré som ani raz nemal oblečené. Takisto zajebané od oleja. Teraz sa presunieme ďalej. Takto vyzerá blatník, ktorý je, vidno, že je tu doškriabaný, proste je šuchnutý. Tu takisto ďalej. A teraz prejdeme k motoru. Plasty nepozakladané. Šrúby z masky chýbajú jeden, druhý. Kryt na kablovačku je totálne rozlámaný, len tak tu hodený. Káble, neviem, či myši tu robili v servise. Takto je zaizolovaný kábel a takto je tu prevlečený. Koberec z kufra, alebo teda z motora. Pôvodne mal vyzerať takto, že bol čierny, mal nejakú povrchovú úpravu. Táto časť už vyzerá takto. Ďalej. Červený silikón. Všade možne. Šrúbky strhané, ako toto neviem, či je vidno, ale tá šrúba, to už ani neviem, aká bola. Je to postrhané. Kryty predný, zadný. Chladiaca kvapalina pod minimum. K tým plastom z motora už som ich dal síce dole, ale je to rozumné ich položiť ostré plasty na koženú sedačku. Táto vec, čo je vlastne prechod do sáňa vzduchu, tiež asi sa má nachádzať tu na sedačke alebo vzadu.
není útreba v motori pravdepodobne. Motor si môže nasávať horúci vzduch. A ďalšia vec je geometria. To by som musel nahrať za jazdy. A jedná sa o to, že takisto nejde klimatizácia, do ktorej som predtým investoval okolo 500 eur a momentálne nefunguje. Ďalšia vec, penové krytky pri tesnení. Jedna je, tu som od nervov zahodil, druhá chýba z druhej strany. Plast pod oknom prasknutý. Tuto je nejaká šrúbka pri vode do ostrekovačov, neviem, či to je vidno. Tuto si ukážeme tlmiče, to je pôvodný jeden, donesol som dva nové a tu je druhý nový, takže stačí vám vymeniť len jeden. A o geometrii sa baviť ani nebudem. Toto je vidno voľným okom, ako je koleso vytočené. Koleso je vytočené viac menej doľava z vodičovej strany a druhé je rovno. Takže takto vám vlastne v takomto stave vám vrátia vaše auto z autoservisu Lufe Auto v Poprade. A ešte jednu vec, aby som nezabudol, takisto roztrhnutá sedačka. Čo je úplne super, lebo tieto sedačky sa dajú úplne v pohode v úvodzovkách kúpiť na každom rohu. Takže čalúnenie takisto, prečalúnenie nebude takisto lacná záležitosť. A poslednú vec, ktorú by som ukázal, cenu práce. Máme tu takú faktúrku. Práca 1200 eur. A keď sa toto všetko spočíta, je to necelých 1800 eur. Mám to tu, kto chce, nech si to spomalí a nech si to popočíta. Je to iná halus. A vlastne ešte to, že to auto tam prišlo s tým, že tečie olej a chladiaca kvapalina, tak dneska som si všimol, že mi tu pekne olej tečie. Takže toto je robota z Lufe Auto v hodnote približne necelých 1800 eur. Takže pozdravujem mechanika Peťka. Ak si sa v tom našiel, tak ti prajem pekný deň. A vám ostatným len, že by ste si dávali pozor na tento perfektný autoservis, keď sa to tak dá nazvať.